wszystkim pacjentom. Gusice. Blíží. Cesta má len jednu trasu, pomer strachu a pravdy sa zníži. Hlasu, ktorý píli a rezonuje. Pristav čísel a zákon, všetko sa končí. Za všetko sa veziem nočným vlakom. Vlak konečnú mám nekonečnej podobe tvaru ilúzie, ktorú tak veľmi stretnúť nechcem. Vízie v tvare fraktálov a sektorov, hádanie k prázdnom blúdisku. Aj tak tu nie sú na blízku. Blízky okamih pravdy vyjadrí všetky body, zas narušia psychiku. Za to zas mozog prepadli myšlienky. Systém ukázal drobné nedostatky. Program napadol vírus. Nakoniec ostanú iba pozostatky. Keď stretne sa cudze oči nechápavo nevidia. Slepé oči totiž nepoznajú pravdu. Začína sa rozvidnievať. Tvoj deň medzi štyri steny zavrú. Nekonečná sa vzdialuje konečnou. Posledné chvíle potichu plynú. Čas sa chváli záverečnou. A aj tak na to prídu. Šiestej, aj tak na to prídu. Tvoja matka. Čo? Meška na psychiku. Má 2-0-2. A čo? Cesta cez hranice možností, cez hranice znalosti, cez hranice ľudskej nepodnosti.